prídeš zo 6-týždňového sústredenia, kde sa odrobil naozaj obrovský objem, pomimo toho si celú dobu mysel pomaly na ten šport a ty prídeš domov a spýtajú sa ťa, ako ti bolo na dovolenke. Viem, že tento tréning bude veľmi náročný na sacharidy, takže musím ich už večer doplňať, už ráno doplňať, už pomaly 3 dní predtým a zrazu len tým, že som sa dobre najedol, dokážem ísť o sériu alebo o 2 série viac. Nejak sme tak sklzli do toho, že predstava ľudí o výžive je, že keď budem jesť zle, budem tučný a budem ťažký, keď budem jesť dobre, budem chudý. Ale o tom to vôbec nie je. Tým plynutím času to proste došlo do veľmi zlých pocitov, kedy som mal pocit, že nemám naozaj na to, aby som bol v tom športe a nemám na to, aby som bol dobrý. Až do momentu, kedy som rozmýšľal, že s tým športom nejak skončím. Jakub, pamätáš si, čo sa stalo 6. novembra roku 2018? Ani náhodou. Nie? Ja som si tiež nepamätal presne, ale pozrel som si to v kalendári a to bolo naše prvé stretnutie. Ako si na neho spomínaš? Ja by som práve že povedal, že to bolo ešte skôr, že som myslel, že 2018 si povedal však, že sme začali niekedy ešte pred olympiádou v Riu alebo okolo nej. Ale teraz vlastne, keď o tom vravíš, že rok 2018, tak je to presne po 6. november. Dobre, rozumiem. Po majstrovstvách sveta v Brazílii, ktorých mi o tebe porozprával Sašo Slavkovský a porozprával mi o tej vašej spolupráci a vlastne preto som sa ti potom ozýval a to je v podstate mesiac po. Takže... Takže čo ti porozprával? Samé dobré veci. Samé dobré veci. Ako spolupracujete, ako funguje tá spolupráca, prečo by som mal mať výživára a prečo by som sa mal vzdelávať v tejto oblasti. Takže asi preto som ti vtedy zavolal. Super. A teda konkrétne, že nejaké také prvé dojmy alebo niečo, čo ti utkvelo v pamäti, že z toho prvého stretnutia? Pravdu povediac si na to úplne nespomeniem, takže ale určite vyťahneš ty nejakú pikošku, ktorú si mi vtedy povedal. No, ja to mám tiež také nejasné, popravde. Viem, že to bolo v Mikuláši, to viem. A ja som si tak snažil o tebe nejaké zistiť informácie ešte vtedy predtým. A dokonca mám taký, že citát. A to bolo ešte z tej olympiády v Riu, kde vlastne si mal v semifinále tuším, že úplne najlepší čas. Ako jediný si bol pod 90 sekúnd. A potom tá druhá jazda, potom v podstate to nevyšlo vo finále a 44 stotín ti vlastne chýbalo do medaily. Tak nejak to bolo. No a vtedy si povedal, že na 19 rokov to nebolo také zlé. To som povedal? Hej, to mám aj že článok, že v médiách a že aspoň máš motiváciu ísť na ďalšiu olympiádu. A na tej ďalšej olympiáde to vyšlo na striebro. Máme tu artefakt. No a mňa by zaujímalo, že čo všetko robíš preto, aby ten výsledok na tých pretekoch bol čo najlepší. No zaujímavé, že si začal týmto, pretože aj toto vyjadrenie do médií ma trošku, teda nie, že prekvapilo, áno, vždy sa človek snaží byť veľmi pozitívny do tých médií, ale ja musím povedať, že hlavne po tej olympiáde v Riu to bolo pre mňa, áno, navonok som sa snažil ukázať ako 19-ročný chalan, že však sa nič nedieje, idem makať a bude to lepšie, ale vnútri ma to strašne škrelo a presne to je tá vec, že som to vnímal ako jednu veľkú prehru a že musím veľmi začať makať, aby som sa na tej ďalšej olympiáde zlepšil. Takže tak nejak som začal, povedzme, že dospievať, učiť sa viac o tom športe. Mal som šťastie, že som popri tom spoznal nejakých ľudí, ktorými oni porozprávali o tom, ako má ten šport vyzerať. No a potom vlastne v rámci tej prípravy na Tokio som začal vnímať, že to nie je len o tom, že teda prídem na tréning a odmakám to na tom tréningu, alebo sa naučím, ako sa chodí taká alebo taká brána, ale že človek musí vnímať aj tie veci v pozadí, ako napríklad presne tú výživu, ako tú mentálnu stránku, životosprávu a milión ďalších vecí, ktoré teda vedia pomôcť tomu výkonu a pomôcť tomu tréningu. Takže tak nejak som postupne prešiel na to a zistil som, že šport není len o športovaní. Mne utkvela presne v tom období taká jedna veta, že keď sme aj my začínali, že akože podľa mňa, že môžem to povedať a že teraz si už inde, že vtedy si často hovoril, že sa snažíš pochopiť, ako by mal taký profesionál fungovať, čo to všetko obnáša
A my sme teraz v podcaste, ktorý sa volá Jedz ako profík. Tak chcel by som vedieť od teba, že čo pre teba znamená, alebo prvé, čo ti napadne, keď sa povie, že jedz ako profík. Ako by to malo vyzerať napríklad u teba, aby to spĺňalo tie parametre, že jedz ako profík. No a toto je podľa mňa veľmi záľudná otázka, pretože na jednej strane jesť ako profík znamená pre mňa naplniť alebo teda doplniť tomu telu všetky tie nutrienty, ktoré proste potrebuje, aby jednak zregenerovalo po tréningu, ktorý som mal predtým a pripravilo sa na ďalší tréning. Čiže do istej miery to pre mňa znamená naozaj akože strojovo jesť niektoré veci, odvážiť si ich a do posledného zrnka ríže zjesť proste presne to, čo potrebuješ. Na druhej strane sme ale stále ľudia a myslím si, že dokonca aj v tých najprofesionálnejších športovcoch nie každý má na to, aby robil tieto veci, aby si proste každé jedno sústo odvážil na tej váhe, aby si dával pozor na to, či tam ten olej proste naleje, alebo ho tam strekneš nejakým sprejom, alebo si to všetko odmeriaš. A vtedy sa tam proste vojde taká tá ľudská tvár, kde chceš, aby to bolo trošku také normálnejšie, také zo života, aby si tieto veci proste vedel udržať čo najdlhšie. A to teda pre mňa znamená jesť ako profík, že na jednej strane doplníš všetko, ale na druhej nezabúdať na to, že si človek a že stále to nemôže byť úplne strojové. Čiže vlastne taká väčšiná dilema, a podľa mňa to rieši veľa športovcov, že aby to bolo správne, ale zároveň aby to bolo aby si mal radosť z toho jedla, aby to pekne vyzeralo. Ty si celkom vychutnávaš aj tú prípravu jedla? Mňa to veľmi baví, mňa to je taká akože výhoda, že mňa naozaj veľmi baví to varenie a presne ako vravíš, že aj radosť z toho jedla, že ten akože pocit z toho nejakého jedla je tiež veľmi dôležitý, proste sem tam si musíš dopriať, sem tam si musíš v rámci tohto nejakým spôsobom oddychnúť. A práve, ale podľa mňa to je to dôležité, že ten profesionál sa naučí, kedy si tie veci môže dopriať, tak aby mu čo najmenej uškodili. Tak čo to znamená pre teba, že kedy? Kedy by bola tá možno správna možnosť si tak trošku oddychnúť od tej roboty? A že čo máš na mysli konkrétne? Kedy by to mohlo... Práve, že není to úplne ani akože že nejaká úplne veľká oddychová fáza, ale keď chceme teda konkrétny príklad, ja som človek, ktorý má veľmi rád sladké. Čiže či už sa jedná o nejakú dobrú čokoládu, koláčik, nejaké takéto veci, naozaj si rád dám sladké. No a vždy som mal s týmto problém, pretože proste som to zjedol v nejakej nevhodnej dobe a tak, kedy ten človek proste buď začne priberať, alebo niečo také. Až do momentu, kedy si mi ty vlastne nevysvetlil, že v jednoduchosti, že koláčik alebo sladké, ktoré sa dá po hlavnom jedle, v ktorom boli naplnené všetky tie veci, v ktorom som mal zeleninu, v ktorom som mal sacharidy, bielkoviny, všetko, dostatok vlákniny, sa v podstate bude správať z toho jednoduchého cukru, z tej predstavy sa zmení na ten komplexný. A toto je presne tá vec, ktorá mne strašne pomohla, pretože viem, že si môžem dať aj tú čokoládu, alebo si môžem dať nejaký menší koláč, ale presne si ho dám po tom jedle a to tým chcem povedať, že to není o nejakom období, kedy si oddychneš, lebo si ho môžeš v podstate dávať celoročne, dajme tomu raz do týždňa, alebo kľudne aj častejšie, že keď sa naučíš takúto nejakú zákonitosť, tak si ho môžeš dopriať veľmi často bez toho, aby si to nejak pokazil. Super, toto je podľa mňa že super praktická rada, lebo mnoho športovcov to berie tak, že dezert asi by som nemal, potom výčitky a tak ďalej, ale za mňa, že keď to nepoužiješ ako náhradu toho jedla, že veľakrát to niekto použije ako náhradu toho jedla, nejakú sladkosť, tak to je tá horšia možnosť, ale keď je to vlastne po nejakom komplexnom alebo plnohodnotnom jedle, tak vlastne je to, že nie je tam nejaký dôvod pre nejaké výčitky, alebo že nemá prečo to riešiť v hlave. No, vráťme sa ešte ku tvojmu kulinárstvu. Lebo ja som si pozeral spätne fotky na WhatsAppe tvojich jedál. A hovorím si, že dneska už každý druhý človek má kuchárskú knihu a podľa mňa že nechýba veľa a ty by si mohol mať kľudne že kuchárskú knihu.
Práve tak, ako si to povedal, že už to vyzerá, že každý druhý človek má kuchárskú knihu a preto to je tak akože jedna vec, ktorá ma trošku od toho odrádza, že si myslím, že už ten... Takže premýšľaš o tom? Premýšľaš si o tom, alebo dostal si nejakú ponuku? Ja mám akože strašne rád vymýšľanie svojich receptov a spracovávanie nejakých takýchto vecí. Aj teraz som mal jednu takú výzvičku, ktorá ma veľmi naplnila radosťou, že kamaráti na chate už teda mali plné zuby toho, že sa tam vždy varí guláš, takže mi dali akože za úlohu, že im navariť fazulovicu a to som ja v živote nevaril. Takže sám som nevedel, ako sa to pripravuje, ako sa to robí, takže som proste prečítal 30 receptov, nejak sa mi veľmi nepáčili, takže som nejak sklbil dobre z toho a vytvoril si svoj vlastný recept. No ako to dopadlo? No, nikto sa nesťažoval, všetci boli spokojní, myslím, že nikto nemal žiadne problémy, takže... Žiadne tráviace problémy. Presne o tých hovorím, takže aj keď tak jedná sa o chaty, takže nejaké problémy tam boli, ale verím, že nie z fazulovice. Áno, tam bol iný dôvod. A čiže toto je taká vec, ktorá ma veľmi baví a naplňa, ale hovorím, ten trh už je trošku presítený, takže skôr si to nechám pre tú svoju radosť doma. Chápem. Dobre, k výžime sa ešte dostaneme, ja som teraz premostil, že hudba. Pretože ty si taký, že ku hudbe máš blízko, máš doma gitaru, vieš, čo to zahrať. Videl som minulé takú fotku na Instagrame a tam si bol, že s gitarou a ako taký, že možno ako niekto rozpráva rozprávku svojim deťom na dobrú noc, tak ty zvykneš tak zahrať. Je to tak? Neviem, či úplne na dobrú noc, pretože malinka si zvykla, keď je trošku zahrám, tak do toho tancuje, čiže skoro ju to tak akože zobudí, ako uspí. Ale možno je to práve preto, že keď bola úplne malička, tak presne tú gitaru som vyťahoval na to, aby sa trošku ukludnila a myslím, že to celkom dobre fungovalo, takže je to príjemné. A ja som sa dočítal, že tvoja obľúbená skupina je Bring Me to the Horizon. Bring Me the Horizon. Ale platí to? Jedna z obľúbených. Je to jedna z tých skupín, ktorú mám veľmi rád. Je to tvrdšia hudba, ale na druhej strane ja si naozaj, čím som starší, tým nie som úplne že vyhranený, že som rocker, rapper, neviem čo. Naozaj z každého súdka ma baví niečo iné, či je to elektronická hudba, alebo na tej druhej strane naozaj ten klasický rock. Takže skôr je to o tom pocite, ktorý tá hudba vyvolá a spomienky, ktoré mi pripomína. A preto mám rád naozaj hociakú hudbu. Dobre, a čo taká hudba pred pretekom alebo pred tréningom? Pomáha ti to nejako sa naladiť lepšie? Čo ti, že napríklad, čo by si pustil pred pretekom, aby ti to pomohlo? To by bola práve, že táto kapela, si myslím, tá Bring Me the Horizon, majú tam proste pesničky, ktoré sú rýchle, ktoré ťa nabudia, pri ktorých tak nejak akože zrazu zabudnem, že existuje aj niečo iné a dokážem sa proste popri nich ponoriť do toho svojho remesla a sledovať tú tráť a pripraviť sa na ten výkon, takže takéto nejaké rýchlejšie pesničky sú tie, ktoré si púšťam pred pretekmi. A čo ďalšie? Že iné okrem tohto ti pomáha sa čo najlepšie naladiť alebo pripraviť na ten pretek? Pravdu povediac, to nie je úplne, že teraz prídeš na tie preteky a musel by si byť nejaký akože čisto sústredený na ne a namotivovaný a niekedy to proste pripomína tak nejak akože príchod do práce, že musíš sa roky úplne, že svedomito pripravovať, musia byť tie tréningy na 100%, musíš byť vždy a hlavne v tej hlavnej sezóne dobre vyspatý, dobre najedený, tá životospráva musí byť proste dobrá. Regenerácia musí byť zabezpečená, proste všetky tieto športové stránky, keď si spravil a keď sú dobre naplnené, tak vtedy proste prídeš na tie preteky a vieš, máš nejakú tú akože to sebavedomie a veríš, že to dokážeš a že môžeš podávať nejaký výkon a práve toto je tá vec, ktorá mne pomáha sa do toho dostať, je, že sa snažím makať proste roky predtým. Jasné. To je podľa mňa super v kontraste s takou otázkou, ktorú sa veľa športovcov pýta, že napríklad čo mám zjesť pred tréningom a berú to proste tak, že to jedno jediné jedlo dokáže potom nejak ovládnuť ten pretek a že ich kariéra sa proste nejako zmení zásadne, ale ty sa presne často tak vyjadruješ, že idem
do roboty, alebo ja neviem, že bolo po sezóne, 3 týždne si oddychol a potom si mi napísal, že no, tak už idem späť do práce, poďme sa stretnúť. Že ty to tak bral vyslovene, že robota. A podľa mňa veľa ľudí má takú skreslenú predstavu, že o živote profesionálneho športovca. Že možno to vnímajú, že možno sa len vozíš a že hodinu denne si niečo proste potrenuješ. Takže toto by som chcel počuť, že keby si mal povedať takú jednu menej známu vec, ktorú by mali proste vedieť ľudia o živote profesionálneho športovca, že niečo by nešportovci možno mali vedieť o živote športovca, takže čo by to bolo? To je ťažko vybrať jednu vec, ale máš pravdu v tom, že naozaj to ľudia vnímajú tak, že teda neviem úplne, čo si pod tým predstavujú, ale už som sa s tým stretával v škole, už sa s tým stretávam teraz, že prídeš zo 6-týždňového sústredenia, kde sa odrobil naozaj obrovský objem, pomimo toho si celú dobu mysel pomaly na ten šport a ty prídeš domov a spýtajú sa ťa, ako ti bolo na dovolenke. Takže to sú úplne tie krásne momenty a možno to je práve tá taká vec, že nie vždy sa úplne stíha behať po pamiatkách. Jasné, že máš čas aj na to, aspoň raz, dvakrát za to celé sústredenie, ale nechodíme tam proste na dovolenky a oddychovať, ale ten športový život naozaj funguje od rána až do večera, alebo teda naozaj 24 hodín denne, pretože už aj ten samotný spánok je tá robota. Ale tam je milión takých vecí, ktoré si myslím, že ľudia úplne nečakajú a nevidia, ale tie veci proste musia byť naplnené, aby ten výkon bol dobrý. Keď si už začal o spánku, tak podľa čoho ty napríklad vieš, že tvoj spánok bol kvalitný alebo nebol kvalitný? Že okrem pocitov. Pocity sú taká vec, ktorú vieme cítiť. A podľa mňa to nie je vhodné, že zanedbávať, ale že podľa čoho ďalšieho to proste vieš hodnotiť. Pocity sú samozrejme skvelá vec, ale na druhej strane, keď sa teda jedná o profesionálny šport, tak to chceš mať podložené nejakými číslami a práve preto používam prstienok, ktorý teda mám na sebe 24/7, dávam ho dole len kým sa teda nabije a ten mi vlastne hovorí, ten prečíta celú tú noc a viem si vlastne pozrieť, koľko som strávil v ktorej fáze. Viem si to potom prehodiť do druhej aplikácie, ktorá mi teda vyhodnotí srdcovú variabilitu a viem ráno už vlastne povedať, aká je tá pripravenosť toho môjho centrálneho nervového systému na tú záťaž a na základe toho vieme komunikovať ďalej, či zvládnem ťažký tréning alebo máme mať nejaký ľahší deň, trošku si oddychnúť a tak. A toto sú práve tie veci, ktoré nie každý vidí. Takže toto je tá robota vlastne. Ja len na upresnenie, akože rád hovorím, že je to robota, ale nechcem, aby to vyznelo tak, že teraz tam chodím nerád, proste naozaj je to pre mňa krásna vec. Podľa mňa to sa vôbec nemusí podľa mňa vylúčovať, že práca a robota a že nerád a že taká tá predstava, že no zase musím ísť do roboty a tak ďalej, ale že jednoducho že ono to podľa mňa aj v médiách vyzerá niekedy takým tak akože úplne ako nablískaný svet, ale že ako v každej oblasti sú niektoré veci možno, do ktorých sa ti až tak nechce, alebo že nie sú až také nepríjemné, ale proste potrebuješ ich spraviť, lebo je to vlastne súčasť toho celého. Dobre, ja by som teraz prešiel ku výžive a chcel by som počuť od teba, že v čom tebe konkrétne pomáha to, že vôbec sa zamýšľaš na tú výživu a že si do toho investoval proste toľko energie a času za tých 5 rokov. Pre mňa to má také dva aspekty. Jeden ten aspekt je udržanie tej, alebo teda v tom momente, keď sme začali, to bolo znížené telesnej hmotnosti, pretože presne som jeden z tých ľudí, ktorým sa veľmi ľahko priberá a neviem teraz, či je to úplne nejakým akože vnútorným metabolizmom alebo niečím takým, alebo tou mojou láskou k tomu jedlu, že naozaj veľmi rád papám, takže vždy som s tým mal problém. A to je samozrejme problém aj v tom výkone, pretože každé kilo naviac v tej lodi ti proste bráni v tom, aby si lepšie naskočil ten válec, aby si sa rýchlejšie dostal z jednej brány do druhej, aby si rýchlejšie opúšťal tie protivodné brány. Takže na jednej strane to bolo presne toto, aby som zredukoval tú váhu a aby som sa udržal v tej najlepšej kondícii. A potom je to tá druhá strana, že som sa naučil, že tou výživou vieš podporiť tú regeneráciu
že vieš podporiť tie tréningy, že na úplne jednoduchom príklade proste dajte si zlú večeru, dajte si zlé raňajky a choďte si odrobiť intervalový tréning. Máte v pláne ísť 5 sérií, ale proste v tretej vás vypne a nemáte šancu udržať to tempo a udržať tie vaty, ktoré chcete udržať. Na druhej strane, keby ste si naozaj pozreli, čo vyžaduje ten tréning, že viem, že tento tréning bude veľmi náročný na sacharidy, takže musím ich už večer doplňať, už ráno doplňať, už pomaly 3 dní predtým a zrazu len tým, že som sa dobre najedol, dokážem ísť o sériu alebo o 2 série viac. A toto je pre mňa tá krása, že proste tá výživa naozaj dokáže dotovať ten tréning a že vytvorí krásne podmienky, aby človek naozaj mohol veľmi makať. Super, ja som rád, že si povedal aj tú druhú vec, lebo veľa športovcov to berie tak prvoplánovo, že dobre, mám 83 kg a keď budem mať 77 kg, tak to bude lepšie. Takže to je jeden rozmer, aj u teba je to proste zrejme, že bude to lepšie, ale potom je tam veľmi veľa vecí takých iných, ktoré proste z toho vyplynú, že vieš, že v čom je tvoj život iný, keď máš 77 kg a nemáš 83 napríklad. Že u teba konkrétne. Jednak je to veľká vec v tom športe, ako vravím, že to extrémne ovplyvňuje tú techniku, extrémne to ovplyvňuje zranenia, pretože je proste rozdiel, či na každom jednom zábere ťahám tých 6 kg naviac, alebo nie a v tom momente, kedy nedá sa vždy úplne udržať to fyzioterapeutické dobré nastavenie, pretože keď už proste ideš v tých posledných fázach toho tréningu, tak proste ten hrudník sa začne zabalovať a vtedy to rameno nie je úplne v dobrej pozícii a zrazu tých 6 kg naviac ti proste spraví to, že síce možno vydržíš jeden tréning, vydržíš 2, ale v 3., 4., 5. ťa to začne bolieť a nemáš s tým čo robiť, kdežto keď si prišiel už na to sústredenie v tej optimálnej váhe, tak to telo proste viac nesie. Super, čiže že napríklad prevencia zranenia, lebo to je vec, ktorú že na prvý pohľad by to nemuselo človeka napadnúť, ale že napríklad u teba, čo ja vnímam, že alebo u každého profesionálneho športovca, že on vlastne potrebuje ostať zdravý. Lebo keď nie je, tak proste netrénuje, ostatní sa zlepšujú, on musí oddychovať a potom je to proste na prášky. Presne. Akurát, že toto je podľa mňa strašne krásna téma, lebo podľa mňa, keď sa pozrieš, aspoň môj názor, ako to tak sledujem okolo, že nejak sme tak sklzli do toho, že predstava ľudí o výžive je, že keď budem jesť zle, budem tučný a budem ťažký a keď budem jesť dobre, budem chudý. Ale o tom to vôbec nie je. Proste podľa mňa dostať sa na tú nejakú váhu, na ktorú sa chceš dostať, by mal byť ten základný akože bod. A potom vlastne začína tá skutočná výživa, ktorá je o tom, aby si sa cítil dobre, aby si ráno vstal a bol proste plný energie. A je jedno, či ideš na tréning, či ideš niekde do práce, alebo ideš s detičkami na výlet a niečo také. Proste naozaj tá výživa je krásna v tom, že si vieš zlepšiť ten život a že tá únava sa nejak tak vytratí len tým, že sa dobre stravuješ. A teraz sa mi to tak vynára, že ako keby si hovoril o sebe, lebo keď sme začali koncom roka 2018, že mal si nejakú hmotnosť, potom tá hmotnosť sa znížila a keď sme sa stretli vo februári v Austrálii, to bolo asi po 3 mesiacoch, tak ty už si zrazu mal to množstvo kilogramov, ktoré si chcel mať. A na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že vlastne super, vyriešil si to všetko vybavené a teraz už proste, že už si ako keby, že práca skončila. Ale práve, že paradoxne, že z môjho pohľadu, že potom to vlastne celé začalo. To je vlastne to, čo tým pravím, že to dostanie sa na tú váhu musí byť ten základ, čo by si úplne optimálne mal stihnúť ešte predtým, ako nastúpiš do toho tréningu, pretože predsa len keď chceš ísť s tou váhou dole, tak tam musí byť proste nejaký ten kalorický deficit. To asi verím, že to tak je. Ešte stále to tak je. A proste nedá sa byť zároveň v kalorickom deficite a doplňať všetky veci, ktoré tie svaly potrebujú pre ten tréning. Čiže pre mňa je to akože naozaj by to optimálne tak malo byť, že ja neviem, začínaš zimnú prípravu a už tam dojdeš s tou váhou, ktorú chceš mať na pretekoch, aby si mohol s tým proste čo najlepšie pracovať. To čo si mi aj nahral, pretože je mnoho, či vytrvalostných, alebo proste profesionálnych športovcov, ktorí niekedy to sústredenie alebo camp
berú napríklad ako nejaký že redukčný kemp. Že proste začne sústredenie, oni si hovoria super, tak aspoň schudnem, pretože budem mať 3 tréningy za deň, lenže to vlastne popiera ten účel toho sústredenia. Pretože tam by si mal byť schopný sa adaptovať na ten tréning a nie proste, že ísť chudnúť. Čiže s týmto sa napríklad stretávam často a je to taký, že kameň úrazu. Dobre, teraz by ma zaujímalo k tej výžive, že keď si predstavíš seba pred 5 rokmi a teraz, že za mňa, čo bol u teba ten game changer, tak to bol, že vyslovene, že vzťah ku jedlu. Lebo podľa mňa každý má nejaký vzťah ku jedlu, začalo to už proste keď bol človek malý, alebo že dieťa, vytvoril si nejaké vzorce alebo nejaké pozitívne emocionálne spojenia s konkrétnymi jedlami. Niekedy takými, ktoré nám až tak neslúžia. Napríklad, že kakauko a také sladké veci. Kakauko je super. Ale... Kakauko je proste jedna z najkrajších spomienok asi. No a ja by som chcel vedieť, že v čom sa vlastne tvoj život najviac zmenil, že oproti tomu, ako to bolo v 2018, keď to porovnáš, že ako je to teraz? Ja si myslím, že tým, že som aj starší, tak som sa naučil akože viac pozorovať svoje telo a svoje pocity a práve tam som strašne odpozoroval, aké má tá strava účinky. Keby sme si to mali povedať na nejakom príklade, tak klasická liptovská kuchyňa? Dobrôdka večerná nejaká, ja neviem, halušky alebo prídeš proste niekde a nakrájané šunky, klobásky, sirčeky, zješ toho strašne veľa a zrazu sa zobudíš o 3:00 v noci, že ťa páli záha a že sa ti naozaj spí zle a pomaly si fakt akože unavený už počas spánku. Kdežto keď zaspíš nejakým akože dobrou rýžovou miskou s kopou zeleniny a ešte, čo som sa naučil, že robí dobrý pocit nejaké akože buď biele mäsko alebo bezmäsitá strava, alebo nie, že úplne bezmäsitá, aby som to zase nepovedal tak, lebo toho nie som úplný fanúšik, ale proste vidíš, že keď to jedlo, ktoré zješ, je ľahké, tak aj ty sa budeš cítiť ľahko. A to je, tak sa akože postupne zmenil podľa mňa ten vzťah k tomu jedlu, že som ho začal vnímať tak, ako som to už povedal, že sa dokážem na druhý deň zobudiť plný energie a nie proste unavený z toho, že moje telo muselo tráviť nejaké ťažké jedlo. A podľa mňa super príklad, pretože že áno, každý chce v prvom rade sa cítiť dobre a tá výživa je, si myslím, že ten nástroj, vďaka ktorému sa vieme už ráno cítiť dobre. Nedá mi nespomenúť tému porovnávanie sa s ostatnými, pretože vnímam, že mnoho športovcov má tendenciu sa napríklad porovnávať s inými, ako vyzerajú, kto vyzerá lepšie, prípadne porovnávať proste nejaké vybrané parametre. A potom naražajú na to, že vždy sa nájde niekto, kto je lepší v niečom ďalšom. Tak chcem sa spýtať, že aké sú tvoje skúsenosti s porovnávaním sa? No, pravdu povediac, mám sám s týmto takú jednu trošku negatívnu skúsenosť, pretože sám som bol porovnávaný s jedným kolegom, ktorý je teda pre mňa prototyp úžasného športovca, ktorý je dobrý vo vytrvalosti, dobrý v rýchlosti, je silný, je dobrý technicky na tom. A nejak tak akože celú dobu sa presne tá pozornosť upriamovala na tie veci, v ktorých bol lepší a v podstate tie veci, v ktorých som bol dobrý a išli aj trošku do úzadia. A nejak tak tým plynutím času to proste došlo do veľmi zlých pocitov, kedy som mal pocit, že nemám naozaj na to, aby som bol v tom športe a nemám na to, aby som bol dobrý. Až do momentu, kedy som rozmýšľal, že s tým športom nejak skončím. Takže myslím si, že je to veľmi citlivá téma a veľký dôraz proste by mal byť na to, ako sú tie veci odkomunikované. Som rád, že si to zdieľal, aj keď to nie je až tak citlivá téma, lebo že viem, o čo sa jedná, ale myslím si, že super, že si to povedal na hlas, pretože s čím sa ja stretávam veľmi často, tak to sú takéto
také tie situácie, kedy ten tréner to myslí možno, že myslí to dobre, ale že športovci sú častokrát dávaní do takých škatuliek v zmysle, že takéto percento tuku a takúto hmotnosť by si mala mať a pozri sa na tamtu a tamta je štíhla, tak čo keby si napríklad skúsila týždeň nevečerať a že možno by to bolo lepšie, že to sú možno teraz až také strašidelné prípady, ale že to sa reálne stáva, že príde odporúčanie od trénera v zmysle, že týždeň pred majstrovstvami Európy tak nevečeraj a proste schudneš a možno to bude lepšie na tom preteku. A vieš čo, no myslím si, že práve v tomto prípade je to trošku akože tým, že ten tréner by si mal nejakým spôsobom doplniť to vzdelanie o tej výžive. Ale potom je to podľa mňa ešte tá druhá vec, ktorá vie byť tiež veľmi nepríjemná a to je spôsob, akým sú tieto veci povedané naozaj, pretože nie len od trénerov, ale myslím si, že naozaj v spoločnosti to máme veľa, že ľudia hodnotia druhých a nehodnotia ich úplne príjemným spôsobom. A práve to je tá vec, na ktorú by sme sa mali podľa mňa pozrieť, pretože tak ako sme sa už bavili predtým, napríklad na ten môj šport naozaj tie kilá naviac ti budú v tej lodi vadiť a budú brániť tomu dobrému výkonu. Ale na druhej strane vie byť veľký rozdiel, ako to ten tréner tomu športovcovi podá, že či prídeš a povieš si tučný, máš 6 kg naviac a rob s tým dačo a hotovo, odídem a ten športovec dostane smutný, ostane bez tých vedomostí, lebo on v podstate nemá tú nadváhu preto, lebo sa tak rozhodol, ale pretože nevie, ako niektoré veci fungujú. Alebo potom je ten druhý spôsob, že ten tréner môže prísť za tým športovcom s nejakým návodom, môžu do toho ísť ako partneri a pozrieť sa teda na to, OK, tak máme takýto problém, takéto je zloženie tohto tela, potrebujeme zabrať na tejto a tejto stránke a dajme tomu na tom sústredení vie ten tréner dokonca sa stravovať tak ako ten športovec, hej. Takže myslím si, že toto je práve, treba tam zachovať nejakú tú ľudskosť a ten dobrý prístup. Akože, áno, toto je presne ten ideálny model a ja som napríklad spomenul na takú situáciu tiež, že ten športovec, ten tréner častokrát to vníma tak, že niekedy si možno myslí, že ten športovec mu to robí na schvál. Že z tých príbehov, čo ja poznám. A potom príde proste sústredenie a mne povie tréner, že no a ona si dala na raňajky vajíčka a to je proste hrozné a že má vlastne tendenciu na základe jedného jedla za ten týždeň hodnotiť stravovacie návyky toho športovca a tým pádom proste, že vytvára nejaké závery. A potom idú obaja proti sebe, aj keď v skutočnosti obaja to myslia dobre, ale proste, že nevedia nájsť nejakú v tomto spoločnú reč. Takže podľa mňa napríklad, že v tvojom prípade, alebo v prípade tvojho trénera, čo je taká nevídaná vec na Slovensku, tak proste tým, že bol otvorený nejakým novým riešeniam alebo novým prístupom alebo iným názorom, tak tým pádom okolo teba proste vznikol nejaký tím ľudí a tým pádom si sa proste mohol dostať tam, kde sa iní športovci nedostali. Ale to je presne tá vec, ktorá je podľa mňa strašne potrebná v dnešnom športe, pretože sa posunul na úplne obrovskú, vysokú profesionálnu úroveň, kedy nestačí pokryť jednu oblasť a není to tak, že proste pokrieš jednu oblasť a zrazu budeš dobrý. Naozaj musíš byť dobrý na všetkých frontoch, o ktorých sme sa už bavili a myslím si, že nie je úplne možné, aby jeden človek ovládal všetky tieto veci. Takže vtedy je krása, keď ten tréner je otvorený tým názorom tých odborníkov a nemusí to byť úplne do takého levelu, ako to máme my, pretože vďaka tomu výsledku máme nejaké financie na to, aby sme si to teda mohli dovoliť, ale myslím si, že teraz je už naozaj nie je úplný problém, aby nejaký tréner prišiel za tebou a možno s tebou nespolupracoval úplne na dennej báze, ale myslím si, že aj tí ostatní odborníci, s ktorými fungujeme my, sú vždy otvorení nejakej rade a pozrieť sa na ten proces, aby teda pomohli tým športovcom. Takže v tomto momente naozaj obrátiť sa na odborníkov je podľa mňa. Podľa mňa niekedy najťažšie iba zahodiť vlastne to ego a povedať si, že požiadať o pomoc nie je nejaký znak slabosti, ale skôr, že je to prejav vlastne ambícií. Že keď proste príde tréner, ktorý si uvedomí, že máme takéto ambície s týmto športovcom a povedať si, že
nemôžem vedieť všetko, tak ho to nejak akceleruje. Že ja to mám tiež napríklad tak, že veľkú časť môjho života som sa obával požiadať o pomoc, lebo som si myslel, že to je ako nejaký prejav, že som slabý. Ale vlastne je to naopak, pretože keď máš ambície, tak že môžeš byť extrémne inteligentný, ale keď niekto už pozná tú cestu, tak ty nikdy nemáš šancu sám na to prísť, že ako to urobiť čo najlepšie. A keď už to niekto zvládol, tak proste, že prečo by si za ním neprišiel. Presne to je tá vec, že ja si myslím, že je veľmi sebecké a nejaké, neviem nájsť to správne slovo, ale myslieť si, že všetko vieš. Proste to nikdy nie je dobré. Jednak, aj keby si sa už dostal do momentu, že si sa naučil úplne všetko, hlavne v športe, už zajtra prídu nové veci, ktoré prekopú všetko úplne od začiatku a zmenia celý ten pohľad na ten šport. Takže práve preto si myslím, že je dobré sa obrátiť na tých ďalších ľudí, pretože proste nie je v silách jedného človeka, aby sa všetky tieto veci naučil, aby všetky tieto veci sledoval a stíhal s nimi. Super. Musíme teraz prejsť k takej téme, bez ktorej by táto epizóda nemohla skončiť, a to sú doplnky výživy. Čiže zaujímalo by ma, že mám nejaké skúsenosti s doplnkami, ako to vnímajú ľudia, kedy sú preceňované, možno kedy sú podceňované, a zaujímal by ma, že tvoj vzťah k doplnkom výživy. Môj vzťah k doplnkom výživy je založený na presne tom akože pomenovaní doplnky výživy. Myslím si, že tá výživa proste musí byť naozaj, musí tam byť vytvorený ten základ, musí tie hlavné jedlá, ktoré reálne varíš, ktoré si reálne pripravíš, musia mať tú dobrú štruktúru a všetko to, čo potrebuješ. Ale samozrejme niekde sa to proste robí ťažko, niekde ťažko dostaneš do tela všetky tie veci, ktoré by si potreboval, a vtedy tam prichádzajú podľa mňa na tú scénu tie doplnky výživy. Príklad, mám odrobený ťažký tréning a proste nejak po tých 15 minútach a do tej polhodinky by som mal prijať nejakú časť proteínov. Neviem teraz, ako vypadávajú mi slova. A teraz ťažko si akože na ten tréning, kým som ešte na vode doniesť grillovaný steak alebo neviem čo, kurča a podobné veci. A vtedy proste napríklad ten proteín v tom prášku rozrobený vo vode je naozaj dobrá voľba, a presne takto to beriem, že chcem teda postaviť ten základ z tej hlavnej stravy a samozrejme niektoré veci proste nestíham doplniť, takže používam tieto doplnky výživy. Dobre, a teraz mi iba napadá, že možno si teraz niekto povie, že aha, proteín a to je všetko a že to je vlastne celé to kúzlo, tak že aké ďalšie doplnky berieš alebo si niekedy bral, hej, keď to tak môžem povedať? Teraz ale neviem, či to bude úplne dobré z výživového pohľadu, sa aj bojím, čo mi na to povieš. Ale v podstate ja som si zvykol a je to taká moja rutina každé ráno vojsť do tých všeobecných doplnkov výživy, čiže vitamíny, minerály, omega-3 kyseliny. Vitamíny som už povedal vlastne, lebo mám tam ešte 4. krabičku, tá je oddelená od toho multivitamínového komplexu, vieš. čiže toto je taký môj úplne ranný denný základ, a potom v podstate ten proteín, a už si ani nespomínam, že či tam niečo iné mám. Pravdepodobne ani nie, že toto je naozaj ten základ, ktorého sa držím. A už sme viackrát v tých sezónach trošku experimentovali aj s kreatínom, ktorý ale zatiaľ nie vždy dopadol úplne dobre a nejakým spôsobom, ale ja si myslím osobne, že som tam spravil proste nejakú inú chybu, ale vždy som nabral veľa váhy. A za nejakú krátku dobu používania kreatínu som si vytvoril proste takú masu, ktorú som potom dlhú dobu zhadzoval a na tej vode mi to vadilo. Takže toto je nejaká taká vec. Super. Podľa mňa je to, že v súlade s tým, čo by som aj povedal ja, že je skutočne reálne pár doplnkov, ktoré majú preukázateľný účinok, ktorý je ale oproti tým ďalším zložkám proste, že zanedbateľný. Že bavíme sa o pár percentách. Dobre, to bolo, že doplnky výživy. Teraz tu máme ďalšiu značku, veľmi populárnu, ktorú vidíme aj na tvojej šiltovke.
A to je proste, že Red Bull, ktorý ja vlastne vnímam ako značku, ktorá vlastne... Tuším, že Red Bull vznikol ako taká nejaká party značka. Napríklad, že viem, že v Nemecku bolo zakázaná, v Rakúsku chodili tí Nemci do Rakúska a bolo to spojené nejakým spôsobom aj proste, že s diskotékami a takými vecami. Mm-hmm. A že vlastne možno, že tá vlastnosť, ktorú sa mi to spájalo, bolo nejaké, že rebelstvo. Mm-hmm. A potom Red Bull prešiel do akčných športov, lebo to má takú súvislosť. A vlastne aj tvoj šport je nejakým spôsobom akčný, respektíve máš blízko aj k takým doskovým športom, by som to nazval, že nejaký skateboarding a tak ďalej. Mm-hmm. No a preto som chcel vedieť, že vlastne, že čo pre teba znamená Red Bull? Teraz záleží, či sa pýtame na značku alebo na nápoj. Zober to z toho pohľadu proste, že prvé, čo ti napadne. Prvé, čo mi napadne, je presne tá značka. Pre mňa to znamená naozaj parta super úžasných ľudí, či už sa jedná o tých, ktorí pracujú v pozadí tej značky a ktorých až tak často nevidíš, ale naozaj, či už je to ten sponzoring, či už je to komunikácia s nimi, tak vždycky je to na najvyššej úrovni a proste je to úžasné. A druhá vec je práve tá, ktorú som vnímal od malička, a to sú všetci tí športovci, ktorých teda Red Bull zastrešuje, a to sú, pre mňa to boli naozaj úžasní ľudia, či už sa jednalo od začiatku o proste ľudí z iných športov, ktorých som sledoval, či už to bol snowboarding, skate alebo podobné veci, naozaj ako dieťa som sa na nich pozeral a chcel som byť ako oni. Alebo už potom neskôr, keď som sa dostal k vodnému slalomu a videl som Petra Kauzera alebo Vávru Hradilka, ktorí jednak sú to úžasní športovci s úžasnými výsledkami a na druhej strane potom ich stretneš a sú to skvelí ľudia, ktorí makajú nie len na vode, ale aj mimo nej. Takže toto pre mňa znamená ten Red Bull. Je to v podstate naozaj jedna veľká taká Red Bull rodina super ľudí. Super. Dobre, teraz máme takú, že séria rýchlych otázok. Čiže žiadne hlboké témy, ani proste hlboké premýšľanie. Zapojil som do toho aj otázky z Instagramu, také, ktoré prišli. Čiže čím kratšie budeš premýšľať, tak tým podľa mňa lepšie. Takže bleskovka, hej? Takže bleskovka, no. Horúce kreslo, okay. Aj keď zapotíš sa podľa mňa. Okay. Čiže prvá vec je, čo považuješ za svoj najväčší úspech v živote? V živote? Fú. Momentálne to budú moje 2 detičky. Tie sú naozaj, tie mi robia radosť každý deň. Super. Som rád, že si povedal takú, že mimo športovú vec, pretože aj keď ten šport je dôležitý, tak proste, že je to akože iba šport, hej, v úvodzovkách. Že nemusí to byť všetko. Dobre, číslo 2. Otázku položili Jakub Kmečko. Úspešný fyzioterapeut. Pozdravujeme ho. Ahoj, Kubko. Otázka je, že koľko benčuješ? Fú, tak teraz by to Kubko asi nechcel úplne vedieť. teraz tým, že som mal rok dozadu operované rameno, tak nie som úplne na svojom maxime, ale vo svojom maxime som dal 3x140 na bench. A na jedno opakovanie úplne neviem, koľko by som dal. Takže myslíš, že by si ho prekonal? Alebo nie? Myslím si, že Kubka ani náhodou. ten má koľko? Tak 300. Neviem, ako má také videá, že zdá sa, že veľa. Ja myslím, že tú 150-ku dáva a to teraz určite nie a ani v tej najlepšej forme by som asi na to nemal. OK, dobre, super. Teraz máme takže veľmi rýchle otázky. Ešte rýchlejšie. Káva alebo čaj? Teraz čaj. Zelený čaj, ráno. Nie? Zelený čaj mám veľmi rád a mám veľmi rád ovocné čaj len tak na upokojenie, ale zelený čaj je naozaj tvorí 90% toho, čo si teraz varím. Super. Najčastejšie jedlo po tréningu? Proťák a presne dávka. Dobre. Najobľúbenejší zdroj sacharidov? Zemiaky. Super. Vyber si jedlo, ktoré by si jedol týždeň v kuse. A musí to byť zo športovej stránky? Vôbec, že keby si mal vybrať iba jedno jedlo a musel by si ho jesť celý týždeň a nič iné, čo by to bolo? Vieš čo, burger, a to by mohlo byť kľudne aj celý rok. Taký dobrý domáci burger. OK, super.
Zapisovanie poznámok. Papierový denník alebo mobil a počítač? Dlho som používal papier a viem, že aj tebe sa to do istej miery páčilo, ale postupne sa teda učím to, že je naozaj jednoduchšie to mať v jednom telefóne všetko, takže teraz, ale to je že vec posledného mesiaca, tak som prešiel čisto na telefón. Čiže používaš telefón a používaš nejakú apku alebo poznámky? V rámci poznámok používam normálne poznámky, ale používam ho teda ešte na rôzne zaznamenávanie termínov, čo mám urobiť, kde mám byť, čo mám kúpiť, aký mám spraviť tréning a všetky tieto veci a preto som rád, že to môžem mať teda v jednom telefóne, pretože v tom zošite som nie vždy úplne rýchlo vedel nájsť, na ktorej strane to bolo. Takže som prešiel na túto jednoduchšiu možnosť. Ja som ináč tiež prešiel z papiera na Google Drive, normálne, že tam si píšem poznámky a dlho som sa tomu bránil, lebo som si myslel, že denník musí byť papierový, ale viem v tom oveľa lepšie vyhľadávať veci. Že si dám slovo, spomeniem si a vtedy som si myslel toto. Presne. Čiže digitálna forma. Čo si naposledy zapísal do denníka? Naposledy... Teraz som dlhšie nepísal denník. Čiže teraz máš takú, že pauzu. Ja úplne denník som až tak akože nikdy som nebol typ, ktorý písal ten denníček typu dneska ráno som sa zobudil a toto sa mi podarilo a toto. Nikdy ma to nejak tak akože neoslovilo a nemal som z toho až tak dobré pocity. Skôr som vždy ten papier a tie poznámky využíval na poznatky, či už to bolo po tých rozhovoroch s tebou, rozhovoroch s mentálnym koučom, s fyziológom alebo s ostatnými zaujímavými športovcami. Takže skôr to vždycky bolo na to. OK, super. Najobľúbenejší vodný kanál alebo miesto na pretekanie? Mám veľmi rád kanál v Prahe, veľmi dobre sa mi jazdí v Londýne a samozrejme najradšej som na tom domácom. Aha, to si musel povedať. Ak by bol v tvojej polievke v reštaurácii Vlas, vrátil by si ju? Nie. Okay. Nie som úplne ten typ. Dobre. Prechádzal si sa už niekedy bosý v obchode, z ktorého ťa potom vyhodili? Áno. Okay, dobre, vieme o tom. Posledná. Ak by si sa mohol ísť najesť a porozprávať s akýmikoľvek 3 športovcami, minulými alebo súčasnými, ktorí by to boli? Fú. Novák Djokovič, preto aký je športovec a ako sa venuje tým inováciám a zaujímali by ma všetky tie veci, pretože som počul, že teda je to extrémny profesionál, takže toto by ma veľmi zaujímalo. A Vávra Hradílek, pretože ho mám veľmi rád, je to dobrý chlap, dobrý kamarát, s nimi som sa strašne rád stretol. A ešte by sme si mohli nejakého neaktívneho, nie? ale neviem, kto mi teraz napadne. Akože už nejaký aj po smrti a tak? No takých úplne, že do histórie. Ale teraz, keď tak vravíme, tak nedávno sa mi páčili nejaké úplne že krátke videá, ktoré podával Mike Tyson a rozprával tam o nejakých rozdieloch toho, ako sa pozeral na šport, keď bol teda v tej najlepšej sláve, najväčšej a ako sa teda na ten šport pozerá teraz. Čiže myslím si, že títo traja by mohli byť celkom zaujímavá parta na večeru. OK. Čiže ja som sa spýtal aj preto, že možno, že inšpirácia na ďalšieho hostia. Takže... Ak dostaneš Mikea Tysona, tak super. OK, dobre. Super. No a potom máme ešte takú, že záverečnú vec, taký, že zlatý klinec. Ja nebudem sa ťa pýtať, hej, že čo by si odporúčal mladým športovcom, lebo že to je taká, že možno ošúchaná otázka, ale predstav si, že by bol nejaký že mega veľký billboard, ktorý by si mohol postaviť všade na svete a že každý by si to prečítal. Takže že čo by tam bolo? Že napríklad niečo podľa čoho sa snažíš žiť. Možno, že nejaký výrok alebo myšlienka. Keď to mám povedať takto z prvej, tak by som tam napísal rob, čo ťa baví. A pre mňa to znamená to, že napríklad to je v podstate, síce sme mali mať krátku odpoveď, ale to je jeden pre mňa z najväčších úspechov, že
ako dieťa ma rodičia trošku dokopali k tomu, aby som sa teda dostal na tú vodu, aby som sadol do toho kajaku. A proste postupne som v tom našiel takú radosť a tak sa mi to páčilo a tak sa mi to bavilo, že som začal makať. Vôbec to ale nebolo cítiť, že akože nemal som pocit, že nejak extrémne makám a že chodím na tie tréningy nejak z donútenia, proste som tam chodil s radosťou. Dokonca neskôr, keď som teda mával stresy alebo keď som sa trošku bál školy a rôznych ďalších vecí, tak kajak bol to, čo mi tú hlavu vyčistilo. A proste len tým, že ma to bavilo, že som sa v tom chcel zlepšovať, som sa dostal až na takú úroveň, že v tomto momente môžem povedať, že ma to živí a že to živí aj moju rodinu. Čiže myslím si, že toto je strašne podstatná vec, pretože nech je to, či už je to šport, alebo je to umenie, alebo je to varenie, alebo je to biznis, alebo neviem čo ďalšie, ako náhle ťa to baví, dokážeš tomu venovať oveľa viac energie ako ostatní a vtedy je tam podľa mňa veľmi dobrý predpoklad na to, aby si v tom niečo dosiahol. Super, ďakujem ti aj za skrátenú verziu aj predĺženú verziu tejto odpovede. A týmto by som to ukončil a ďakujem ti. Ja ďakujem, že som tu mohol byť.